Košický dôchodca Jan Šimčík sa venuje zbieraniu mini fľaštičiek alkoholu. Má ich presne 4172 z 89 krajín sveta, čím sa oficiálne stal slovenským rekordérom. Unikátne fľaštičky zbiera už 53 rokov a ich cenu odhaduje na 150 000 eur. Príbeh má však jednu malú, pre východniarov zrejme podstatnú chybičku krásy. Zberateľ fľaštičiek od alkoholu je totiž zarytý abstinent. Tak, no. to je divné, vieš? Lebo no je to, no. Tento človek už možno nepije, ale nech si spomenie, ako vystrájal, keď bol mladý a keď mal tých 80. Ja chápem, že trošku treba byť aj tolerantný, veď ani ja som nebola iná, keď som mala krásnych 80. Musím dať za pravdu, ale, Olga, pretože samozrejme sa poznáme už dlho s týmto mojim kolegom. A to je normálne, že je abstinent a zbiera fľaštičky. Však keby nebol abstinent, dávno by ich bol vypil, ne? To má logiku. To poprvé. A po druhé, on si zbiera na ten tretí dôchodkový pilier. Nazbieral vlastne, keďže je východňar, 4172 kapúrkových. A okrem toho, a tým už skončím, je predsa všeobecne známe, že východňari majú krajne negatívny vzťah k alkoholu. Áno, krajne. No, krajne negatívny. Tam sa nepije. Ja by som len chcel povedať, že čo to je za rekord, že zbieram fľašky s alkoholom, keď nepijem. Tak to je asi ľahké, nie? No. No. Ale takto, tam v tej správe chcel by som ešte si to upresniť, že venuje sa zbieraniu fľaštičiek s alkoholom alebo od alkoholu. Lebo v tom je rozdiel, lebo keď s alkoholom je to zberateľ, keď od alkoholu, tak to je alkoholik alebo bordelár, lebo neupracuje. Viete čo, ja sa len chcem opýtať, ešte Tomáš, ty povieš, čo je to zarytý alkoholik? Aký rozdiel je medzi, môžete sa aj vy zapojiť, medzi alkoholikom, ak máte skúsenosti, zarytý a obyčajný? No tak, ako, ja tomu nie, abstinent. Zarytý abstinent je aký? Však keď je raz abstinent, tak zarytý je ešte väčší, ten už ani vodu nepije, alebo... aký je medzi nimi rozdiel, medzi zarytým abstinentom a obyčajným? No, podľa mňa, poďme do záhradníckej termínu, teda predstavme si záhradu. Keď je niekto abstinent, tak stojí na zemi, ano. Keď je niekto zarytý, tak už vyrypali jamu a už leží tam. Že mi toto neprišlo. Ťažko to z neho vykopať potom, ten abstinentizmus. Že mi toto neprišlo. Ja ti to vysvetlím na takú starom detskom vtipe, že išiel po lese muž a videl taký malý hríbik, tak zdvihol takto nohu a ten hríbik hovorí, nechaj ma, ja som zarytý komunista. A mu hovorí, ale málo! Sa mi otvorili oči. Teraz sa mi otvorili. Tomáš. No, ja si tiež prekvapila touto otázkou, že čo je ty to... Ty si to zase celé prečítal. Nie, ja som práve, že myslím stále nad tým, že čo je to zarytý alkoholik, lebo my na východe máme len takých, čiže nás aj nenapadlo rozmýšľať. Zarytý abstinent. Zarytý abstinent. Aj takých tam vôbec. Tak to si neviem predstaviť, čo toto je. Pokiaľ niekto zarytý, niekto by mal byť aj vyrytý, tak teraz neviem, že... No je to... Ale zase v rusinčine tam úplne iný význam, keď povieš zarytý. To je... Aha, viem. Skúste mekej a nedejný význam. Nie, ja som chcel povedať v tejto súvislosti, že teraz napríklad, no on zbiera fľaštičky. Teraz, neviem, či ste si všimli, je taký nový trend, som si všimol, všetci zbierajú plechovky. Nevideli ste? No. A nosia to do obchodov a tam vymieňajú za peniažky. A to je taká nová hra, ja som to ešte nepochopil, sa priznám, že o čo tam ide, že kto nazbiera najviac alebo tak, ale že mne sa to páči, keď sa takto národ zabáva popri tom, čo tu žijeme, že to má ako keby ešte na odreagovanie, aby sme zabudli. Ale čo chcem povedať... Len te doplním, to je bločková lotéria, len vyhráva každý s tým bločkom. Ha, ha, ha.
No. Ale že ten alkohol vie byť strašná svinia v tom, že jak to vie úplne ťa odsunúť tvoje myslenie a akože ostrihnúť ťa od vlastnej logiky, lebo boli takí dvaja, že opití v Anglicku, Slováci. A prechádzali sa, jak pili na tom cintoríne, čak tam chodíme my Slováci piť, tak sa prechádzali po cintoríne a hrali takú hru, že kto nájde najstaršieho mŕtvého. Uh-huh. A tak chodili po tom cintoríne, ten hovorí, tento mal 64, málo. Tento mal 75, to je málo. A zrazu tak Jožo tak videl slavne. A on že, čo je? 152! A ten, že to je blbosť. 152! A on povedal, a jak sa volal? Miles from London.